Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. Instagram testuje novú funkciu, ktorá umožňuje používateľom pridať až 5 tém záujmov na svoj profil. Táto možnosť má pomôcť používateľom s podobnými záujmami sa navzájom nájsť a prepojiť. Záujmy ovplyvnia aj obsah, ktorý používatelia vidia. Cieľom je udržať sociálny aspekt Instagramu a predísť tomu, aby sa stal len platformou pre Reels videá, čo by ho mohlo učiniť zraniteľnejším voči konkurencii ako TikTok. OpenAI potvrdila spustenie kampaní optimalizovaných na konverzie v ChatGPT od začiatku júna. Spoločnosť buduje výkonnostný reklamný ekosystém podobný Google a Meta platformám. Inzerentom, ktorí si nastavia OpenAI Pixel alebo Conversions API, bude poskytnutý predčasný prístup. Systém umožňuje sledovanie konverzií a optimalizáciu na tieto konverzie namiesto zobrazení alebo kliknutí. Google zavádza novú politiku uchovávania dát v Google Ads, ktorá obmedzí prístup k historickým reportom. Od 1. júna budú dáta s granularitou menšou ako mesiac, teda hodinové, denné a týždenné, dostupné len 37 mesiacov. Mesačné, štvrťročné a ročné dáta budú dostupné až 11 rokov dozadu. Po uplynutí týchto období nebudú dáta prístupné cez rozhranie ani cez API. Google spustil Real-Time Policy Reviews pre rýchlejšie schvaľovanie reklám. Systém poskytuje okamžitú spätnú väzbu o dodržiavaní pravidiel priamo počas tvorby reklám v Google Ads namiesto čakania na samostatné preskúmanie po vytvorení kampaní a reklám. Funkcia je momentálne dostupná pre Responsive Search Ads a rozšíri sa na ďalšie typy kampaní. YouTube rozširuje automatické označovanie AI obsahu. Nové AI štítky sa presúvajú na viditeľnejšie miesta v klasických videách aj v shorts. Tvorcovia môžu v prípade nesprávneho vyhodnotenia toto označenie namietať cez YouTube Studio. Štítky priamo neovplyvňujú algoritmus ani monetizáciu, ale správanie divákov po ich zobrazení môže ovplyvniť výkon videí. YouTube spustil experimentálnu funkciu Your Custom Feed, ktorá umožňuje divákom vytvoriť si personalizovaný obsah pomocou textového príkazu na domovskej stránke. Funkcia je dostupná len v Spojených štátoch, v angličtine, pre prihlásených používateľov s povolenou históriou sledovania. Google zavádza nové AI funkcie do Merchant Center, ktoré pomôžu obchodníkom sledovať výkonnosť produktov v AI nákupoch. Nové nástroje zahŕňajú analýzu share of voice oproti konkurencii, sledovanie nákupného procesu od zobrazenia po nákup, insights o populárnych vyhľadávacích dopytoch a identifikáciu chýbajúcich produktových atribútov. Dostupnosť bude postupne v Spojených štátoch, Kanade, Austrálii, Indii a Novom Zélande. To je na dnes všetko. S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.